Ahojte, v tomto videu si predstavíme priadzu Coast značky Holstkarn. Priadza Coast sa skladá z 55% vlny, z jahňacej vlny a 45% bavlny. A jednu takú vec, čo by som na nej vyzdvihla, je, že má neskutočných 350 metrov na 50 gramov. Môžete pliesť dva polkami až trojkami ihlicami. Takže táto priadza je tenučká ale netreba sa toho báť. Ono, keď ju a, namočíte, vlastne keď ju idete nablokovať, keď upletíte vec, tak ona sa krásne nafúkne a, a taká sa celá, celá sa rozžiari. Takto to vyzerá, keď som plietla jednoj mošatku, takú čipkovanú, vypletanú. To je, zdá sa mi, na trojkách ihliciach. Takže áno, je to také deravšie, ale na takúto šatku je to ideálne alebo som s nej plietla sveter, kde som túto priadzu dala dvojmo. Vlastne vôbec to není vidno, že by tam boli nejaké dve nitky vedľa seba. Vyzerá to ako normálna štrikovaná jedna len nitka. Ten sveter je taký stredne hrubý. Určite zahreje, ale že by som si ho zobrala do Norska na lyžovačku, to asi nie. Ale na takú meskú zimu, podvetrovku, úplne v pohode. Tie farby sú také jemne melanžové, čiže nie je to úplne jednoliaté. Ale sú naozaj krásne. Aj máme široký výber týchto farieb. A takisto si viete kúpiť túto priadzu vo výhodnejšom balení v polkilovej špulke. Čo sa spotreby týka? Jedna kočka teraz plietla letné tričko a na letné tričko jej stačili dve klopka. Čiže vy so 100 g priadze si viete upliesť letné tričko. Bola to veľkosť skm A Takisto na ten môj sveter, ten má veľkosť M a minula som na neho 7 kobiek a dávala som to dvojmo. Takže naozaj čokoľvek upletiete z tejto priadze, bude ľahučké tým, že ona má tak veľa metrov, určite by bola krásna aj detská deka. Dala by som ju asi dvojmo v tom prípade, ak ju nechcete na leto, že takú tenučku. Dala by som priazu dvojmo a môžete s ňou robiť deku, sveter, šatku, čokoľvek. Takže Coast od výrobcu Holstgarn. Ahojte, vidíme sa na budúce.